Hi. Táto hra bola na Twitchi. Hra na live. A ja len kvôli tomu, že tam DMC, tak som si povedal, že zoberiem replay a možno nakomentujem na novo. Keďže to bolo live na Twitchi, vyskúšame si jednu strašnú srandu, dobre? Aby ste videli, akým spôsobom sa to dá fajne nakomentovať, keď trošku zrýchliš čas. A keď zrýchliš čas, tak tá hra dostane úplne iný, akože spád. Ja si pamätám, že som hovoril, že Castilla má parametre, aby bola fakt viac ako použiteľná tá loď, vďaka tomu zásobníčku, ktorý má. Len to treba v podstate akože robiť tak nejak správne. Cyklon. Toto je super, že ten úvod si vieš zrýchliť. Toto keby sa dalo urobiť v normálne bežnej hre, bolo by to geniálne. To by bola úplná šupa bomba. Zásobník poslaný. Novorosisk trafený jedným granátom, že hm? Na to. Tuto sa nám objaví také jedno malé čudo. Zásobník som vypol. A myslel som si v tejto chvíli, že ako typek utečie a pôjde spredu. Takže už som videl, že ho netrafím a pozri sa, on sa ti tam bičol. A normálne si do toho došiel docúvať, že poď. A teraz keď si pozrieš, tak to, ten predný granát mi reálne nepreletel. Normálne nepreletel toho skalou, chápeš? Proste smola, čistý ničivák do Adriatika. Ale ako... Mohol som mať niečo navyše. Nemal som, nič tam nemal! Normálne mi tam sa, nechal som sa vyžrať. Toto pri tom zrýchľovaní je celkom také fajn, pretože tu už bol Novorossiisk, Ivami samozrejme akože nechceš úplne s tým krížnikom proste fajtiť. Chceš presne, že pošleš mu salvu a chceš sa dostať dopreč. Kým zase nebudeš mať nabité. A vytočiť to smerom von pozícii, ak letia tie granáty a zasa bum, otočka. Zasa len čakáš. Tu Vermont po mne strelal, normálne ten asi vieš, že nenávidím Vermont, normálne po mne strelal, kámo, to bolo neuveriteľné. Jako ne, že by to nebol Hanover, ten nemal samozrejme Hečanda nabité, chvala Bohu. Z toho zadného dela samozrejme zase nikomu už nedávam. Tu bol môj väčší nemezis, a.k.a. Torpeda. Pretože ja a Torpeda, to my sa ľúbime. Ivami, to je torpedová loďka, takže nesceš. Tu proste vidíš normálne, ak mi cuklo riťko, pozri, jak to torpedo sa proste blíži. A pípa. Inak škoda, že nespomaluje okrem toho času aj ten zvuk, bolo by to lepšie. Bolo by to také dramatickejšie. Každopádne, Ivami som sa snažil upáliť. Ako náhle som vedel, že už budeme v tom formáte, že budem si môcť dovoliť hodiť tam plnú. Tak zasa plná išla. Nevždy tam úplne všetky tie granáty doletia, tak tam je nejaké na tých križníkov rýchlopalných, alebo na tomto princípe funguje nejaký proste, nejaké to malé RNG, to znamená, že vieš trafiť, nie každý granát doletí do miesta, ktoré penetruje a spôsobí mu damage, takže tam to úplne ako není až také podstatné. Tam je podstatné to, že väčšina tých granátov doletela tam, kam mala, vrátane toho, že ten druhý ho zapal tiež. Takže pár rozbitých granátov není až taký problém. Trošku smola atom Adriatiku, že nechciplo. Ja som vedel, že Hanover sa blíži, zasa Vermont, nechápem, nepýtajte sa ma, prečo Vermont po mne strelal túto hru. Tieto ďalšie torpedá, to bolo proste, že ako au, ale prežil som. Hanover dostal výkrm odo mňa. Ohník tam bol, ja som zahoril pre istotu láskou tiež, pretože Hanover to listila hečka, pozri sa, hečanda a ešte aj sekundárky, to proste chceš. Chvala Bohu, drifter žije otočka doleva, jo. Nebičneš sa do toho ostrova, ono to vyzerá strašne dramaticky, ale ja som sa nebičol. Medzi tým už nabehol samozrejme cyklón, takže cyklón mi zachránil automaticky prdel. Benham vytropil Hanovra a toto je zase ten čas, ktorý sa mi strašne páči, že na tomto replay ide. Ja som sa dokázal presunúť, na Hydro som chytil Novosibirsk to je. A tu sme si tak trošku hrali, že dokedy vyjde a teraz to môžeš všimnúť vlastne. Na tom pohybe torped, toto je jeden z takých tých hackov alebo lifehackov v hre. Ty vďaka torpedám vidíš, kam smeruje tá lodička, či ide dopredu, alebo stojí, alebo cúva, alebo čo robí. Ono to reálne robí aj ten semafor, ale ako náhle má tvrdá torpeda, tak samozrejme torpeda ti možno pozrieť ten pohyb. A ja som sa samozrejme, som čakal na to, až zrýchli natoľko dopredu, že už sa nebude vedieť vyhnutým torpedám. Teraz bolo vidno, že má pustený hydro, lebo však na ňu svietím aj ja.
a samozrejme si počkáš tzv. Chladnokrvne na to, až sa rozhodne teda pán výjsť. A on sa rozhodne, pretože ide proti nemu pomernám, proste nechce ostať na pomernovi. To je jedna z tých vecí, že kde ty veľmi nemáš na výber, kde zostaneš. Ja som mal nabité APčka samozrejme. Nechcelo sa mi to veľmi strelať. No toto je ten moment, kedy vieš, že už nespomalí. Je vybavený. Je, že som si povedal, že si ešte počkám na ten výstrel, ale to už bola odo mňa chyba, pretože vidíš to. On si to točil a tie moje granáty proste letia úplne že mimo. Pritom tie torpeda úplne evidentne proste ho išli čapnúť a chytiť. Takže novo, sibirsky vybavený. Oproti mne Vermont, to je ten kamarát, ktorý tu po mne strieľal. A ja som presne čakal, keď obídem ten ostrov, že ten Vermont ma, ale rovno, hneď na totálku som čakal, obídem ostrov, zasvietím a teraz som očakal v tejto sekunde, že rovno dojde výstrel a ten Vermont, boj sa kam dal ten delá toho hľadu, normálne, chvála Bohu, delá úplne mimo. Teraz vidíš, aké strašné mordy dokáže dať taká styla tomu Vermontu na nadstavby. To bola 20 tisícová salva. Vermont ešte išiel akože pochytať nejaké tie torpeda. Ja som mal torpedom aktívny na pravej strane, to bola len otázka, že či Vermont stíne vystreliť a zabije ma skôr, ako ja mu dám tie torpeda, alebo nie. Dramatický moment. Zadne delá. Mieril to dobre. Ale keď ste si všimli, tak nebola si tá delá. Takže čavo zahorel. Torpidka dostal. Vybavené, skončené. Ideme ďalej. Máme v kepičku Yuanga, mne HPčka veľmi neostávajú, pretože fajty boli úporné a vážne. Tu už svietime na Yuanga, preblikli sme, pretože nejak ťahal som vôk, tak nás rozsvietil. Samozrejme Hydro je ešte aktívne. Yuang dostane len jednu, pretože tomu stačí. Tak, 4900 HPček mi zostalo. A ideme čakať na NMákov, kde sa tie NMáci potrafia, pretože na minimape je vidno, že Hindenburg je dole, pomerná hala nám chýbajú. A ja mám vedľa seba Benhama. To bola taká celkom slušná kooperačka s tým Benhamom od začiatku hry. Ja som hodil hore lietadlo. Ja som pôvodne čakal, že Hindenburg mi vidia a pôjdem na Hindiasa, preto sú prepnuté APčka. Hindias ale zabil Šimu. A tým, že Hindias zabil Šimu a na minimape, keď si všimnite, už sa mi objavuje Haaland s Bomernom. Ja si hovorím, že tým pádom skončený Lona a Hindiasa, ako to je, to proste Hindenburga nedám. Tým, že Haaland ostal pri ostrove, tak som prepol Hečanda, samozrejme, aby som pomohol tomu Benhamovi, kým ešte svieti. Ale len si musíš počkať na ten výstav tak, aby ti 100% prešli všetky tie granáty dopredu. Pozrieš si ten pohyb, ako ide. A teraz tie krásne výstrely, aj tak, inak toto je fakt, toto robili pekne. Len my to nehráme nikdy takto spomalene. Pozri sa, ako dostal šajbu. Jep, ako komplet. Komplet výkrm. Trošku smola, že ho to úplne neodpadlo v tejto chvíli. Pretože dva ohne, tri vyradenia a už Hindenburg správa už ide. Ešte ma bohužiaľ svietil Haaland, rozsvietený už cyklon skončil, takže už sme rozsvietený komplet. Mne sa pomaličky nabíja zásobník. Vidíte to naľavo dole, ak idú tie sekundy, je to spomalené aktuálne. To znamená, ja si len počkám na to, že vlastne vystrelím na pomerná. Hindenburg ma v tejto chvíli zabíja. Napomerná dolietáva celá tá zásobníková salva, komplet, na ňo doletela. Bohužiaľ bez ohňa, čože teda škoda. Ale ja som bol posledný, my sme to lostli. Medzi tým bol Kraken, to je pravda, a teraz sa pozri do tej srandy. To, čo ste teraz počuli, to, čo bohužiaľ v replay nebolo počuť, bolo to, ako ho trafilo to posledné torpedo toho pomerná. Takže úplne jednoducho, úplne na easy 6 kg, 200 000 damage. A po prvej hre 1700 bola to celkom zábavná hra, ten pomer nakoniec zomrel na torpedo, tam je to vidno. 17 zásahov za 10 000, jedno torpedo za 8, toho nakoniec tam odpadlo. Na toho Haalanda celkom smola, to som čakal, že to bude rovno ničivák do neho. Iva mi sa farmilo dobre, Vermont nakoniec, veľké šťastie, že som nedostal asi Citadelu. Mám taký pocit, že Citadelka v tej chvíli, keď po mne strela, nebola, pretože nebola tam tá tlaková vlna z tej Citadeli. Takže úplne jednoducho zahraná Kastila, alebo úplne v podstate podarila sa hra, pretože 6 kg na tom konci tie dva halúzne, respektíve Haaland bol dobrý, ale ten pomer bol úplne halúz. Ten 6 kg posmrtný bola celkom zábava. A dokonca ho ani neráta, mám taký dem, že ho ani neráta ako úspech.
keď už hasnú titulky, alebo respektíve zhasne ten popis lodi. Takže Castillo máte, máte také rýchlo, pretože fakt to bolo hrané aj s komentárom na Twitchi. Ja som nechcel podnes zobrať to video z Twitchu, aby tam nebolo to DMCA porušenie a blablabla, nebolo zle počuť tú hudbu, tak som to urobil tak narýchlo, nakomentoval to svoje, aby to bolo zaujímavé, ešte pozerať to radšej live, aby vaše replay teda boli dlhšie a moje prípadné zaujímavé a halúzne úplne so šťastím zahrané úspechy mohli byť trošku skrátené, aby som teda ako, aby niekto nepovedal, som úplne narcis. OK, toľko Castilla, snáď sa vám to takto páčilo a bolo to zrozumiteľné, čo sa v tej hre dialo, keď nekľudne napíšte do komentáru, že je to taký skrátený, zrýchlený trošku replay, takže zatiaľ díky moc za pozeranie a my sa počujeme dneska na Twitchi. Zatiaľ pap.